Tiež si niekedy hovoril, že prečo sa veci volajú tak, ako sa volajú, napríklad strom, štupel, pohár, výťah. A dnešná epizóda bude práve o výťahu. Vedel si, že gombík na zatváranie dverí vo výťahu väčšinou vôbec nefunguje a je tam len preto, aby si nadobudol pocit kontroly. Ja som sa dozvedel toto, keď som písal scenár na toto video. Som pohoršený. Doteraz som ho používal a pravdepodobne ho aj ďalej používať budem, lebo mám rád pocit kontroly ako úplne normálny muž. Takzvané výťahy používali už v starovekom Ríme. Archimedes prišiel s takýmto vynálezom v roku 236 pred našim letopočtom. Ťahali ho konope a radosť z jazdy mali iba gladiátori alebo levy. Takže v pohode. Moderné mrakodrapy by bez nich neexistovali, ale ľudia sa ich na počiatku strašne báli. Až do roku 1853, kedy prišiel Elisha Otis, tento čávo, ten sa prosím pekne nechal vyzvihnúť úplne nad dav a nechal prestrihnúť lano. Nezabil sa, ako by sme si mohli myslieť, ale v tom je tá pointa, že vlastne on vynašiel ten výťah, takže sa nezabil predtým, akože, chápeš, lebo mal to vymyslené, takže všetci sa boli, ale všetci boli, že no a vieš, ale on bol vlastne hore, on bol tak vieš. Vynašiel totiž automatickú brzdu, ktorá zachránila svet doslova pred strachom zvýšok a vďaka nej, vďaka tejto jednej jedinej automatickej brzde v roku 1853 vytvorenej Elishom Otisom. No akože lepšie jak tento Otis. Každý večer som si u Filipa načapoval 3 a až do noci sme na pliečku drtievali hry. Vďaka tomuto vynálezu dnes rastú mesta do výšky a nie do šírky. Takže super. Big up. Díky Elisha Otis. Neceníte to. Ak niekedy budem ceniť nejakého Otisa, je to práve tento. To by bolo o výťahu všetko. Ja ti chcem povedať pred koncom, že ak budeš niekedy čakať na zatváranie dverí, tak zmačkni to tlačítko 3-krát, možno sa to tie dvere zatvoria rýchlejšie. Ja to urobím, urob to aj ty. A do komentáru si prosím nápad na ďalšie video. Dík.